je dobré. Dobře, žele, tak já jsem ti to zapnul. Ten úvod můžeš dát trošičku pozvolnější, oni si lidi připojou třeba prvních 5 minut. Takže ti přenechám slovo, kdyby cokoliv, tak tady jsem, nebo mi když tak píš. Hele, Mac jsem kupoval za 41 bez DPH. Koľko eur? Ty vole, 16? 1600? Bez, 1600, s aha. s DPH 2000. Mhm. To je dobré. Akože ja by som si rovno už to Pročko kúpil, ale tak keď máš radšej to Rko. No tak já nedělám v Blendru. Úplně. No však ale ja som to potreboval vlastne, no. Však dokiaľ to nepotrebuješ, tak zbytočne to hovedo ťažké kúpovať. Dobré, tak to můžeš pomaličku začít. Já už jsem to spustil, lidi se budou připojovat a když tak tady jsem taky. Čo mám dať screenshare? Tak, dúfam, že vidíte moju prezentáciu. Yes, vidíme. Zdravím všetkých, čo sa pripojili na tento neskutočný call. Idem vám ukázať, jak som v 19 rokoch postavil thumbnail agentúru na 10 000 eur za mesiac. To znie jak asi, neviem. Takže ja som Rado, mám 19 rokov, robím thumbnaily pre youtuberov zahraničných. Podarilo sa mi dostať k ľuďom ako Red Bull a samé také známe mená. Mal som aj ponuku od Mr. Beasta, ale to je bohužiaľ až moc. No som proste loknutý iba k Mr. Beastovi a nemôžem pracovať s nikým iným a nemôžem robiť personal brand. Čo už mám pocit, že personal brand je asi to najhlavnejšie, čo môže byť aj pri tomto, aj pri celom biznise, takže určite budem rozprávať aj o tom, ako som si aj ten personal brand vybudoval tak, aby sa ku mne vôbec takíto ľudia dostali. Mne všetci ľudia, predtým ako som robil outreach, alebo že všetci ľudia potom, ako už som robil outreach a vybudoval som si nejaké meno, tak už mi písali čisto na Instagram a na Twitter a tam sa ku mne dostal práve aj Mr. Beast alebo Red Bull a taký. Tak vám skúsim, aj keď máte nejaké otázky alebo hocičo, tak vám poviem, ako niečo také vybudovať aj na Twitteri, aj na Instagrame. Tak to som ja. Tak odkiaľ som začínal, tak tu je parádna fotička proste. Som proste z malého mestečka na Slovensku, z malej dediny. Nemal som vôbec bohatých rodičov, mali sme malý bytík a predával som jednu miniatúru za 3 eurá, čo je neviem koľko korún, 70 korún, 75. A ty náhodou, keď si dal v AI Studio, nebo si dal svojho AI agenta. Tak môžem aj to asi až, neviem, kedy mám dať nejaký Q&A, ale však už poviem teraz, keď už mi to tu vyskočilo. Ja AI Studio neviem ani čo je, ale robím thumbnail, jasné, že aj pomocou AI, ale hlavne Photoshop, bola kedy to bol iba Photoshop. Ale teraz, keďže už je AI, tak mi to jasné, že uľahčuje strašne moc prácu. A to, čo som mi volá, kedy trvalo 3-4 hodiny, mi teraz trvá aj pol hodinu, takže zarobím štvornásobok toho, čo som zarobil predtým. Keďže si stále pýtam stovky eur za thumbnail, tak teraz už proste si stále pýtam čo len 300 za thumbnail. A namiesto toho, aby som za tých 300 zarobil za 3 hodiny, tak dokážem teraz zarobiť za 1 hodinu alebo za 30 minút. Takže jasné, že AI využívam. Takže som proste z dediny, normálny chlapec, bez kontaktov. No, začínal som s Fortnite thumbnailami, robil som za 3 eurá, jak som hovoril. A to postupne som si začal uvedomovať, že by to mohol byť aj reálny biznis. Tak som jasne, že transferol z československého marketu, keďže tam budget klientov bol strašne nízky. Veľakrát sa mi stalo, že mi napísali fakt, že chceli za miniatúru 5 eur, 10 eur. Dokonca som robil miniatúry za 50 centov, čo je 12 korún, 13 korún. Takže robil som aj také, to boli fakt, že zdieračiny. Ale jak som si začal uvedomovať, že to proste není pre mňa robiť pre československých, tak som začal transferovať do zahraničného marketu a to je to, kde sa reálne začali už robiť peniaze. To predtým bolo fakt, že hobby. Ale jak som to robil, tak som si uvedomoval, že zahraničný market a už to môže byť reálne dobrý business job. Tak, mám tu začiatky, jak hovorím, to začalo na Fortnite thumbnailoch. Ja tu mám aj toto, keď tak môžem ukázať. To asi jednoduchšie, ja som to dával do Reelska. Tak to presne to vyzeralo, to som mal takýto menší setup a robil som Fortnite thumbnail. To všetko stálo tak 3 eurá za miniatúru. A toto bol môj cenník, takže to moc sa nezarobilo, bolo to fakt, že hobby. A potom som si uvedomil, že to není fakt o tom skille, ale je to skôr o tom systéme, o tom, ja neviem, proste o tom outreache, o všetkom a
jak to vedieť, ako to vybudovať. Dobre teda, tak jak vypadá ten systém, ktorý to zlomil? Takže jasné, že positioning je najhlavnejší, to mám pocit, že vám tu povie každý, a jak ste boli na iných prednáškach, proste musíte sa vedieť normálne predať, že ste mať nejaký dobrý positioning, byť jeden z tých najlepších v tom celom, v tej vašej, neviem, či branži, či ako to nazvať. Takže ja som sa snažil positionnúť ako úplného mastera v thumbnailoch. Snažil som sa o to, aby fakt mi zaplatili tých 300 eur za thumbnail. Takže ten positioning je strašne dôležitý a predať to tým, že napríklad som hovoril, že fakt nejdem im predávať to, že im robím grafiku, že nejdem im predať obyčajný obrázok, ale idem predať to, že z toho budú mať viac zliadnutí a budú z toho mať jasné, že viac peňazí. Takže som sa snažil predávať reálne nejakým, povedzme, jak je, teraz robím s Oskarom Patelom alebo Daniel Bitonom, že som im dokázal pomôcť z toho, že mali fakt, že nízke zliadnutia, oni sa snažia predať svoj kurz alebo svoj mentoring, info, tak som sa im snažil pomôcť získať tie lepšie views. Zistil som, aké sú outliers na YouTube, mám na to programy. Môžete to aj skúsiť sami, ak niekto zaujímajú tie thumbnaily, tak používam Viewstats alebo One of 10. Tam si viete pozrieť na YouTube, aké sú tam outliers, a podľa toho som začal robiť tieto thumbnaily, takže išla z toho, že mala 20, 30, 10 tisíc zliadnutí, na to, že prvé video žitlo 1 milión zliadnutí, 300 tisíc zliadnutí, 100 tisíc, 100 tisíc, a dokázala z jedného videa už potom zarobiť aj 100 tisíc z toho, že došli aj sign-upy na to info. Takže povedzme, že predávala fakt, že 80 eurový produkt, a neviem o tom, koľko ešte predala na high ticket. Keďže možno predáva high ticket za 3000 eur, tak z týchto 100 tisíc môže byť aj 300 tisíc, 400 tisíc len z jedného videa. Ale ja viem len o tomto, čo má ten low ticket 80 eurový. Takže ten positioning, predávať seba skôr ako niekoho, kto im vie zvýšiť ten príjem, než ako niekto, kto im spraví obyčajnú grafiku, lebo to vie každý. Outreach systém, jasné, že takže som sa naučil robiť správne nejaké DM sequences, alebo proste e-maily, a proste to otvára tie dvere k tým miliónnym kanálom. Neviem, ako to presne prejsť, ten systém, čo používam väčšinou, keď robím outreach, keď som ešte teda robil outreach, tak som sa snažil leadovať z value, takže povedzme, že nenapísal som, dobre, som rádo, mám 18 rokov, robím najlepšie thumbnaily na svete a spravil som, neviem, 500 thumbnailov a sú pekné, a neviem, proste pracoval som s tým, ale skôr povedať reálne, akú value im tam môžem priniesť. Môžem im povedať, áno, robíš to a to zle. Napríklad ja som mohol presne tejto klientke som povedal, čo tam má zle. Mala zle to, že opakovala to, čo mala v title, opakovala do thumbnailu. Potom robila stále, ja neviem, bolo to také nezaujímavé, nešlo len nejaký transition alebo niečo, čo tých ľudí reálne zaujíma. Takže som to video, povedzme, tu som jej vysvetlil, že mala ďalšie video, čo vydávala, že Stop Hairfall Now, tak som jej vysvetlil, ako by to vyzeralo normálne. Väčšinou s nimi chodím na call, po anglicky im to normálne vysvetlím, ale takto som jej to vysvetlil na WhatsAppe. Vysvetlil som, čo by som spravil, že by som spravil z toho nejaký reálny transition, z toho, že proste vypadajú vlasy na to, ako by vyzerala, že tomu predišla. A už hneď to video, prvé video, čo sme spolu robili, už bolo 2,6 outlier, čiže bolo o dosť lepšie, než malo doteraz videa. A potom už to išlo len hore a hore. Každé video, čo sme postli, tak už malo veľa zliadnutí. Takže keď píšete nejaké outreach, alebo aj nech je to Instagram DM, alebo e-mail, tak proste napísať reálne, kde stagnujú, kde môžu lekovať, povedať, že tam robíte chybu, toto vám s týmto môžem pomôcť, dať im nejaký value, napríklad povedať im, môžem ti spraviť jeden thumbnail zadarmo a uvidíme, ako to performuje. Môžete do A/B testu alebo volačo, že fakt nič nestratíte, spravíte jeden thumbnail zadarmo, máte do portfólia prácu, môžete posunúť na Instagram, na Twitter, a takto to vidím aj u editorov, aj u všetkých, proste ponúknuť normálne zadarmo prácu, dáte im ten value, oni nemajú čo stratiť, a keď im to jasné, že priniesť ten výsledok, keď si stojíte za tou svojou prácou, priniesť im to výsledok a je nemožné, aby ste si už potom nemohli aj chargenúť zase tých 200-300 eur za thumbnail alebo za edit. Potom jasné, že sales call, tak jak uzatvoriť ten high ticket lead, ja som napríklad teraz volal, neviem, či poznáte Daniela Bitona, volal som s ním, vysvetlil som mu, ako by som mohol pomôcť s tými views, normálne som mu ukázal, ako by to so mnou fungovalo, ako pracujem, zase som mu lidol nejaký value, ukázal som mu zadarmo thumbnail, a som pred tým kolom, môžete napríklad spraviť rýchlo thumbnail, ukázať mu, takto by to vyzeralo. On nečakal odo mňa, že ja spravím free thumbnail do toho callu, ale ja som ho spravil len na to, aby som mu ukázal, že takto by ten collaboration vyzeral, vysvetlil som mu, ako som na to prišiel, čo som spravil ináč, než on robí doteraz. Zapáčilo sa mu to, jasné, že keď som mu dal ten free value, tak už
je väčšia pravdepodobnosť, že niečo predáte. Takže toto je tých sales call a proste sa mi podarilo toho Daniela Bitona closenúť na 4000 eur za mesiac, čož je, ja neviem, či 100 000 korún mesačne a to je jeden klient a takýchto klientov si môžem uzavrieť 4, 3, 5, koľko chcem a proste to zarába dobre, no. A presne to je dobré. Musím som sa naučiť presne to systém, ako tie sales cally closovať. A potom ceny, tak jasné, že ako sa reálne priceovať. Ono to patrí aj k tomu positioningu, že na to, aby ste si mohli vypýtať reálne tých 300 eur, 200 alebo tak za thumbnail, tak tam musíte reálne vedieť, ako sa vedieť predať zase aj s tým, že to tam má fakt tú hodnotu. Ono už len tým, že si nevypýtate 20 eur za prácu, ale vypýtate 300, tak vaša práca je proste, ako to nazvať, proste premium. On už len ten pricing, oni keď vidia 300 eur, tak proste čakajú od toho reálne premium proste collaboration, že ono, oni sú to radi, že to zaplatia, lebo vedia, že idú pracovať s niekým premium a tieto väčšie kanály vám úplne v pohode zaplatia takéto sumy. Tu prečítať, čo tu je za správy. 4000 eur za mesiac to rozpočítaš náhľady, že to máš teda 12 náhľadu mesačne, teda jeden za 350 cca, nebo jak to máš. No presne takto nejako. My sme sa dohodli, že maximálny počet thumbnailov napríklad bude povedzme 20 thumbnailov a povedal som, že dobre, tak proste zaplatíme, dáme retainer 4000 eur a proste ono to môže byť aj menej. Môže tých thumbnailov byť 15 za ten mesiac, môže tých thumbnailov byť 13, môže ich byť 20. Ale povedal som ten maximum, ten level mi povedal, že koľko približne asi bude, že maximum a povedali sme, že dobre, tak môžeme dať retainer na 4000, čo je menej za thumbnail, než by som normálne si chargeoval, ale občas ten retainer rád zoberiem, lebo to mám proste jak recurring revenue a nemusím potom riešiť, zase hľadať klientov a nejaké jednorazové zákazky. Takže jasné, že retainer je pre mňa jednoduchší, než robiť jednorazové zákazky pre niektorých. A ten retainer, jasné, že môžeme ešte k tomu, sme uzavreli na 3 mesiace, takže mám na 3 mesiace jasný income o 4000 eur viac, takže to je pre mňa no-brainer viac menej. No, ešte počkať. Čo by si delal, kdyby tvůj thumbnail v A/B testovaní prohrál, nebo by měl stejné čísla, jako mají predešle v túto dobu? Když si im řekl, že im zvýšiš views. Ako, myslím, že sa mi to už aj stalo, že myslím, že som robil presne niečo, že dával to do A/B testu a že to malo dosť podobné výsledky a tak či tak so mnou pracoval, lebo sa mu páčilo to, jak rýchlo som odpisoval, potom to, jak dobre ten thumbnail vyzeral aj všetko a povedal, že chce skúsiť jasné, že ďalšie a potom už ten ďalší thumbnail hitol. Ono není všetko zase o tom CTR-ku, jasné, že ono spraví to strašne veľa, ale ono keď dáš im reálne ten premium feel celej tvojej služby, že proste rýchlo odpíšuješ, dáš kvalitnú službu aj čo sa týka aj tej graficky, to je ako super, ale není to podstata, keď im dáš jasné, že views, tak to je pre nich dôležitejšie, než to, aby to vyzeralo pekne, tak ono stále je to pre nich no-brainer. Spravil si im thumbnail zadarmo, v tom A/B teste to síce možno nemusel ten prvýkrát vyhrať, ale majú thumbnail zadarmo, vyzerá super, dal si im super skúsenosť tým, že si im rýchlo odpisoval, bol si proste dobre ľahko sa s tebou pracovalo, vysvetlil si im, čo im robíš zle, vysvetlil si im, ako to fixnúť a oni stále už len to, že si im dal thumbnail zadarmo, tak to chcú jasne, že skúsiť ďalej, aby zistili, že či fakt to, čo rozprávaš, je správne, ale tak za tým si proste normálne stojí, ono tam ten YouTube není až taký zložitý, hlavne pri tých thumbnailoch. Záleží, s kým robíš, ale napríklad pri týchto, čo robia info a takéto, tam proste tam strašne veľa hrá ten text a tam sa vieš strašne ľahko inšpirovať práve tými ostatnými outliermi. Tým, že vidíš, že ostatným, ja som videl, že tento text fungoval na druhom thumbnaili s podobným videom, tak sme spravili to isté, trošku som ten formát ako keby okopíroval, dal som to nášho štýlu a hneď to malo proste 1 000 000 views, takže mám pocit, že ty keď im spravíš ten thumbnail zadarmo, tak tam toho klienta už máš viac menej closenutého, ak teda si im dal dobrý experience. Dobre, tak to je ten systém, čo viac menej používam a čo to viac menej prelomilo to, že som išiel z toho, že som zarábal 3 eur za thumbnail, takže si teraz vypýtam 300, takže 10 násobok. Takže no tu mám tých klientov, ako keby, s ktorými teraz robím, že sa mi podarilo vlastne, že z malého mestečka, z dediny, dostať ku klientom ako Red Bull, Daniel Bitton, Stan Brownie. Dokonca mi napísal na Instagram, to je ten personal brand, je strašne strong. Dostal sa Will Smith na môj Instagram, jeho production team, aj som s nimi volal, aj som mal už uzatvorený deal
aj mi napísali, koľko za thumbnail. Vtedy som si pýtal 200 € za thumbnail. Mali sme 3 thumbnaily na video každé, dokonca už to bolo fakt také, že ready, ale nakoniec, ja neviem, čo sa tam stalo, to video nevydali a vtedy voľako prestali aj vydávať videa na YouTube, takže neviem, či sa voľako rozpadol ten content team, čo mal pre Will Smitha robiť. Aj teda on im robili videá, ale práve vtedy, keď ja som tam išiel robiť, tak sa im tam volačo pokazilo. Takže to bolo nešťastie, ale tak však je to super, že som bol na telefonáte s Willom Smithom a takisto ja som všetkých týchto klientov uzatvoril na kole. Aj Red Bull so mnou volal, to je aj také vtipné. Ja som tam volal a oni boli v zasadacej hale, normálne ľudia z Red Bull a ja som tam sám volal z mojej izby detskej a closeoval som ich na to, ako som im vysvetľoval, ako tie thumbnaily fungujú a čo im môžem pomôcť a tak. A podarilo sa mi dostať aj Red Bull ako klienta. Aj pre Red Bull som dostal ako super výsledky. Že tieto videá všetky, to som robil thumbnail ja, to je tiež 26x Outlier, 6x, 4x, 6x, to je super. No, tak tu vám teda poviem, že ak na ten outreach, ja mám pocit, že už som to trošku tak rozprával, že už tak tomu budem len vrátiť. Môžem k tomu vrátiť a keď tak, ak máte nejaké otázky, tak vám to rovno môžem povedať, čo by som, keď tak vedel povedať ja ohľadom toho outreachu. Potom ten personal brand, jak si nastaviť ceny a nepracovať za málo a ten systém, ako fungujem ja. Tak ten outreach, môžem teda znova povedať, fakt ja som vždycky nad tým rozmýšľam tak, že ja tomu klientovi chcem dávať, nie od neho brať. Keď tam idete do toho sales callu alebo do toho outreachu s tým, že áno, chcem z toho vyťahnuť čo najviac peniazy, chcem spraviť z toho klienta najviac peniazy, tak ono je to strašne z vás cítiť. Než keď idete k tomu klientovi a píšete mu fakt s tým, alebo voláte s tým, že áno, chcem ti fakt pomôcť, chcem ti, áno, spraviť zadarmo thumbnail, ukážem ti, ak to fakt je spravené správne a ten klient bude mať tisíckrát väčšia šanca, že ho uzatvoríte, než keď je z vás cítiť, že dobre, ja chcem z neho vyťahnuť 300 € za thumbnail. Takže tam je dôležité ísť s tým value. Potom napríklad, jak na tých zahraničných klientov, tak ja väčšinou hľadám ľudí, s ktorými pracovať, ak sa tu teda niektorí, ktorí robíte grafiku, tak ja hľadám na YouTube podľa keywordov. Takže povedzme, že mám prichystaných pár keywordov a chcem teraz targetovať coachov na relationshipy, tak mám nejaké keywordy na relationshipy. Normálne tomu napíšem do YouTube, že dobre, že how to fix your marriage in 12 steps, alebo proste pár takýchto titlov ja skúšam hľadať a nájdem nejakých dobrých youtuberov, ktorí majú strašne zlé thumbnaily. A tým proste, čo im pošlem mail a zase idem s tým outreach systémom tak, že im vysvetlím, ako im môžem pomôcť, analyzujem reálne ich thumbnail, to môžete hodiť aj do AI, do hocičoho. Screenshotnete ich kanál, poviete, kde tam robia zle, ale mali by ste aj trošku vedieť aj sami, že ako to, čo je správne, ale analyzujete viac menej to, čo robia zle, jak im môžete pomôcť a jasné, že dáte im ešte navyše value napríklad tým zadarmo thumbnailom alebo zadarmo prácou a tam som mal strašne často aj to, že mi odpísali. Povedzme, že poslal som 10 e-mailov a 5 mi odpísali. A aj z tých 5 možno 3 som fakt, že closol. Takže ono, keď fakt im dáte ten value, tak to je no-brainer pre nich na to, aby to od vás nezobrali. Tam možno už max je to, že na to nemajú budget, alebo tak, že proste pracujú s niekým, kto robí 20 € a sú nezvyknutí dať 300. Ale aj presne to som robil, že veľa klientov, s ktorými teraz pracujem, tak platili doteraz 20 €, ale ja som im vysvetlil, v čom to bude iné než ten 20-eurový dizajner. Ten 20-eurový dizajner im robil fakt, že obrázky a im robím, analyzujem alebo reálne zistujem, ako im môžem získať viac tých views, aby viac zarobili. Takže takto ten outreach aj všetko zvládnete podľa mňa. Bez kontaktov toto hovorím tak myslené, že reálne veľa tých klientov, aj čo som uzatvoril, som ešte nemal ani personal brand, ani nič. A fakt som len takto práve týmito keywordami napísal pár youtuberov a dokázal som ich closenúť. Takže outreach je jedno z tých úplne najdôležitejších vecí a strašne veľa ľudí sa hneď vzdá po pár e-mailoch a povie si, že to nemá cenu, že nedostávajú reply ani nič. Ale fakt čo mám napríklad skupinu ľudí, a ktorých učím ten Inner Circle, tak sú tam chalani, ktorí poslali 300 e-mailov a až jedného closely, ale toho jedného closely na retainer 2000 € mesačne. Takže z toho jedného klienta, 2500 dokonca, takže z toho jedného klienta mali 2500. A to už bol potom reálne taký
postup už zrazu z toho jedného klienta. Jasné, že postoval results, čo preňho dával a už potom sa to nahrábalo, spravil lepšie portfólio, ukázal, ako s ním pracuje a už to bolo potom jednoduché nájsť potom ďalších, už potom poslal čo aj 50 outreachov a už z toho odpísali traja. Prečo outreach neučil, že deti ideálne odpovedali? No ja osobne, tak jasné, že e-mail, ale keď máš aspoň trošku, že ti dobre vyzerá Instagram, tak Instagram je tiež super. Keď máš ten tik, tak väčšinou si dosť na vrchu, aj keď im dáš follow aj všetko, takže Instagram je podľa mňa tiež super. Aj čo mám v skupine tých ľudí, tak práve že dostávali skôr reply na Instagrame, než na e-maily. Takže je to super, len na Instagrame, neviem, no oni môžu mať zaspamované fakt DMs, akože e-maily môžu mať zaspamované. Je to asi také equal, že aj by som skúšal. A už keď reálne spravíte napríklad zadarmo nejaký thumbnail, tak jasné, že poslať všade aj na Twitter, na Instagram, na všetko. Takže asi účinné je to cez všetko. Fakt skúšať všetko a písať všade. Niečo vyjde. A neviem, kde som skončil, ma to vyrušilo. Tak môžem teraz povedať ten personal brand teda. Tak personal brand, tam je tiež, rovno pri tom personal brande si buildujete aj ten vlastný positioning. Ja som si buildoval vlastne nejaký personal brand aj na Twitteri, aj na Instagrame. Takže vám to môžem rýchlo ukázať na Instagram aj na Twitter, ako som to nejako vybudoval. Ja to rýchlo otvorím. Tak. Takže Twitter je za mňa jedno z najlepších platform, kde som získal high ticket klientov akože na začiatku. Fakt väčšinu klientov, čo mám doteraz, aj veľkých, tak sú práve z Twitteru. Tam nepotrebujete mať ani nejaké veľké čísla, ani nič. Twitter je strašne taký business sideový, mám pocit, že tam je oveľa viac tých business ownerov, než je na Instagrame, alebo tak Instagram je taký viac taký, ja neviem, že zabáva ľudí, než jak Twitter, ten je fakt taký, že tam sú biznismeni, youtuberi, podnikatelia a je to také viac serious. A všetkých klientov, čo som mal na začiatku, tak som mal čisto z Twitteru. Tam je strašne dôležité dávať rezulty, postovať. Ja už teraz nepostujem moc veľa, lebo už mám klientov dosť, ale keď som postoval, tak som strašne často dával reálne thumbnaily. Hovoril som, že mám commissions open a takto isto to robili aj kamaráti, čo editujú videá a aj ponúkajú iné služby a tam len vysvetľujete viac menej, ako tú službu ponúkate, alebo že jak to funguje, keď tak rezulty, čo dávate pre klientov, to, čo by ste dávali na Instagram, tak aj na Twitter. Tam sú strašne dôležité postovať rezulty, že áno, bol s tým šťastný, áno, takéto výsledky som mal CTR a tak. A potom mi tí klienti už išli fakt, že sami. Ja som postoval iba takéto veci viac menej stále, thumbnaily a viem, že aj rezult som postoval, ale ako to si nevidím. A na Twitteri len z tohto postovania takýchto jednoduchých vecí som dostal strašne veľa DMs. Ja tu mám fakt, že v requestoch aj tuto mám strašne veľa známych youtuberov a tak, takže Twitter je za mňa úplne tá jednička. A Instagram je trošku zložitejší. Na Instagrame ja som sa rozprával aj s ľuďmi, čo pracujú ako keby v Meta. Tam napríklad na to, aby ste hitli algoritmus, musíte postovať každý jeden deň. Že ono to nepušuje až tak moc ten algoritmus, keď sa není konzistent. Takže tam je strašne dôležité byť konzistent a vtedy tie videá viac pušuje do toho algoritmu. Videá ja väčšinou, čo postujem, alebo čo mi vybuchli, alebo čo sú také populárnejšie, tak ja som si spravil burner účet na Instagrame, kde followujem iba pár účtov, ktorých ma reálne zaujímajú, mám podobný content a že fakt vidím, že nejaký video mi vybuchol, ak napríklad toto, tak toto je fakt, že video, čo vybuchlo niekomu inému, ja som to okopíroval a dal na svoje, už to vybuchlo. Ale mám tu aj viac videí, čo malo fakt, že milióny a to bolo podobný formát a dal som to do svojho. Takisto toto. To som videl nejakého videoeditora, čo dal podobný formát, ale ja som to dal na svoje. Takže videl som u tých ľudí, čo som followoval a jak som mal nastavený celý ten For You page na tom Burner účte, tak som viac menej kopíroval ich virálne videá a mne začali vybuchovať tiež. Jasné, že treba do toho dať vlastný štýl, nech ste autentický, nech to není úplne to isté, jak oni majú. Že ono mňa si nespájajú s druhými ľuďmi, ale tak či tak je, keď viete o mne, tak viete, že inšpirujem sa strašne moc zahraničnými videami a ostatnými ľuďmi, ktorým proste tie videá vychádzajú. A ono netreba, jak to hovorí, že netreba reinventovať ten wheel, keď to proste funguje, takisto aj pri thumbnailoch. Keď thumbnaily fungujú, majú dobré outliery, dobré zliadnutia, tak to stačí dať do toho štýlu toho klienta a funguje to. Takže
strašne veľa klientov mám čisto aj z Instagramu, že tieto videá postujem. Ono si poviete, že 10 000 alebo 5 000 hľadnutí je málo, ale tam šanca toho, že tých videí, keď vydáte každý deň, že tam je nejaký potenciálny klient, je fakt veľká. A ono stále, povedzme, že tých 10 000 je 3 000 ľudí, čo ma sledujú a 7 000 pušne ďalej. Takže ono stále sú tam ľudia, aj teraz pred týždňom mi písal ďalší klient, ktorého som uzavrel, myslím, že 250 € za thumbnail, ale fakt, že jednoduché, takže stále to funguje, ten Instagram aj cez to, že to mám pocit, že stojí, tak to stále pušne môjmu audience, ktorých to zaujíma a dokážem z toho získať klientov. A ten Twitter tiež teda strašne moc odporúčam. Tam som všetkých na začiatku klientov, keď už to išlo cez sociálne siete, dostal tu. Takže keby jasno, že boli nejaké otázky aj na toto, na ten personal brand, tak rád poviem. Jak si nastavíte ceny, tak jak som ja naceňoval seba, tak ja som začínal, myslím, že na Irole thumbnail, keď som si chargeol viac ako na Československu. Na Československu som si pýtal fakt, že 10 €, 20 €. To sa nedalo ani nejako scalovať to, lebo keď som aj pracoval s tými československými, tak oni nemali taký budget a ja mám pocit, že oni keď robia s tými ďalšími československými, ktorí si pýtajú 5-10 € za thumbnail, tak tam ťažko začnem nejako konkurovať a hovoriť im, že si pýtam 100 € za thumbnail. Oni mi to proste nedali a ani nedajú. Takže som vedel, že proste musím ísť do toho zahraničného marketu, aby som zarobil viac. A tam som začínal fakt, nezačínal by som tak, ja som začínal na 45 € a už to bolo ako super pre mňa, ale aby som začínal fakt na nejakých 100 € za thumbnail a postupne, jak máte viac tých klientov, ono je dobré, tých 100 € mám pocit, že je taký bottom line, hlavne v tom zahraničnom markete a postupne, ak si získavate viac tých výsledkov, viac, čo môžete dávať na svoje portfólio, ukázať, že áno, robím s tým a s tým, tak už to potom môžete ľahšie aj marketovať a pýtať si tých 300 €, lebo máte reálne výsledky za tým, čo hovoríte a není sú to len words, že im poviete, že áno, zvýšim ti views, ale vlastne s nikým nepracuješ a nevieš ani, ako to views zvýšiť, takže spraviť pár thumbnailov za free, nech máte portfólio, ak vám niekto aj dovolí nejaký väčší kanál, čo mám pocit, že väčší kanál proste začiatočného thumbnail designera nezobere, lebo oni už potrebujú fakt nejaké výsledky, ale pracovať teda za málo aj s nejakými menšími a tým dať výsledky a postupne to škálovať a keď máte 100 €, máte 5 klientov za 100 €, tak už postupne tých dropujete a pridávate si ďalších, už pýtate si 200. Takže takto som to ja škáloval tie ceny. Že keď už som bol full client work, videl som, že už mám dosť toho a že nemám čo stratiť, tak už každému novému už som si začal pýtať 200-300 za thumbnail. A ten systém, čo ja využívam, to vlastne neviem, čo som týmto ani myslel. Asi proste, že mám dobrý systém a že využívam Instagram a Twitter a že outreachujem a funguje to. Asi by som to dal na Q&A. Takže keby ste mali nejaké otázky, tak rád odpoviem. Toto mi napísal AI, ten konkrétny systém. Thumbnail Launchpad je tu i bonusový. No Thumbnail Launchpad, čo mám, tak to reálne, nechcem nejako ani selovať, len vám to ukážem, že ono reálne to, čo ja teraz vám vysvetľujem, tak to aj funguje. Že ja som pomohol to je môj maďarský kamarát, ktorý sa pripojil a on zarábal 300 € akože mesačne. Že fakt to boli viac menej smiešné peniaze, viac menej hobby peniaze a že sa mu potom podarilo, ja som mu začal vysvetľovať presne to, čo vám, že ako správne ten outreach, ako správne písať toto, ako closeovať na tom kole. To som mu všetko viac menej vysvetlil, ako lídovať s tým value, ako proste nepredávať im čisto ten thumbnail, ale predávať im tie výsledky, že im chcete zarobiť peniaze a reálne nechcete z nich vytiahnuť peniaze. A postupne, jak on písal, tak sa mu podarilo ísť fakt, že z 300 za toto, že tuto on už začal si pýtať 100-200 za thumbnail, a už túto closol ten retainer za 2,5K, takže to je presne, čo hovorím, že nesmiete sa nechať odradiť tým, že pošlete 200 outreachov a neodpíšu, lebo on jeden alebo 5 odpísali a jeden z toho reálne closol a closol na 2,5 tisíc mesačne. Takže tento chalán má 17 rokov alebo 18 a už zarobil 2,5 tisíc mesačne v Maďarsku, čo sú neskutočné peniaze, takže on bol akože spokojný. A potom už closol ďalšieho klienta za 1000 a ďalšieho klienta za 1000 a už na 4,5 tisíc. A ja vám to tu môžem aj ukázať, že ono to nehovorím nejak toto, on si tu napísal do goals, tu vždycky si napíšeme goals a on si tu napísal, myslím, že má goal, že ísť tento mesiac 300-400 mesačne na 1000 mesačne. Toto bol jeho goal. A on ten mesiac, do 45 dní, sa mu podarilo na 4,5 tisíc. Čiže akože
Ja som na to sám kúkal, že to je extrém, ale presne on proste fakt, že makal. On všetko to, čo ja vám teraz hovorím, ja vám to dám zadarmo viac menej. Ja to ešte možno trošku viac do detailu berem tam, lebo tam mám viac času na tých toto kurzoch rozprávať. Ale keď fakt robíte to, čo hovorím, tak, tak to je jednoduché sa dostať na tých 4,5 napríklad. A ten chalan proste len makal, closol 3 klientov a už je na 4,5 tisíc a zarábal 300 a spravil to za 45 dní. A to chceli zarábať 1000 mesačne ten mesiac. Takže to je super. Takisto je tu Aladin, to je Čech. To je tiež frajer, on tiež strašne moc maká. On teraz sa na 3,5 tisíc. On tiež myslím, ja som s ním robíval Fortnite thumbnaily. On si pýtal tiež 20, on bol taký jak ja, on robil Fortnite thumbnaily za 20-30 eur a teraz proste closol zahraničného klienta, čo mal 22 miliónov a tak. Proste robil fakt to, čo tam hovorím, closol ďalšieho klienta za 300 za thumbnail a tiež všetko obrovskí youtuberi. A to je ako proste, keď maká niekto takto a počúva to, čo aj teraz som to hovoril, tak to je super. Takisto tento to je Poliak, tiež mladý chalan, 18-ročný, neviem či Aladin koľko má, Fuxik má tiež nejakých 18-17 a teraz zarobí 2,5 tisíc, 2,7 tisíc. Takže išiel z toho, že zatamnil 20 pre polských klientov, proste začal robiť to, čo ja mu hovorím pre tých zahraničných, kde reálne väčší market viac zaplatia a už teraz dával do toho, do tých wins, že už zarobí 2,7 tisíc. Tuto to napísal, že closol ďalšieho za 1000 mesačne. Tu Balaš písal, že closol za 200. A dokonca mám tam jedného chalana, čo je z Bolívie, nevie po anglicky, a tento, a že closol za 150, potom niekde napísal, že closol za 200. On nevie po anglicky. On každé jedno video, čo učím, tak on si to dáva do prekladaču a počúva to. Takže akože to má doteraz. To je úplne, že extrém. Neviem to nájsť. Viem, že písal, že aj za 200 eur closol klienta, čo je akože neskutočné podľa mňa. Že tam, keď niekto má nejaké toto a reálne si myslí, že má zlé podmienky alebo volačo, tak je tam chalan, čo má tiež 18 alebo 19, neviem, nevedel vôbec po anglicky, nevedel vôbec nič a podarilo sa mu vypýtať si 200 eur za thumbnail. Pritom pracoval v Bolívii za 20 eur za thumbnail. Takže to, čo vám tu hovorím, proste fakt funguje. A keď som to dokázal ja, tak asi každý, lebo ja som fakt, že nič, dedinský chlapec. Tu máte. Kde to mám? Toto som proste ja. Takýto proste obyčajný škole som bol a makal som si a proste to vyšlo potom. No, idem teda prečítať, keby ste mali nejaké otázky. Tak ich jasne zodpoviem. Obyčajný swipe scale seller. No však jasne, že áno. Každý, kto robí swipe scale, tak je proste biznismen a milionár. Dobre, tak ideme prečítať. Uzavřel si niekedy klienty přes Discord. Čak přes Discord je práve to, cez čo väčšinou volám. Jasné, že aj Google Meet to je jedno. Cez čo s nimi voláš. Proste si s nimi zavolaj, fakt im povedz, no, otvor si screen share, nachystaj si niečo takéto presne, ako mám ja. Ja im ukážem, čo aj aké mám výsledky pre druhých klientov. Ono trošku je to ťažšie, jasné, že keď ešte nemáš takéto výsledky, tak ťažšie ho closeneš, ale práve preto ty si tými free thumbnailami alebo tak získavaš nejaký tým, pošleš thumbnail, nech to aj do A/B testu, performuje to better a už im môžeš ukazovať aspoň nejaké výsledky. A ty, keď im robíš k tomu zadarmo, tak niekto to ani nepotrebuje výsledky vidieť. Ty ho proste closeneš na to, spravíš mu thumbnail, mu sa to páči a už si potom vypýtaš 100 eur za thumbnail a hotovo. A ide to. Takže takéto niečo by som si spravil ako portfólio, alebo im ukázať portfólio a toto, čo je appku, to je Pure Ref. Takže takto nejako. A to je jedno cez čo ich closuješ. Tam len to nič. V koľko rokov si closol prvého veľkého klienta? Asi, tak ja som vo Fortnite, keď sa robil Fortnite, tam mieli možno aj v 14 alebo v 15, ale to boli Fortniteáci, čo som pre nich pracoval. Že to nebolo to nejaké, ja neviem, že som robil pre Mr. Savage Fortnite thumbnaily, alebo čo bol ten Faceway a taký. Ale to som pre Fortnite ako robil, to som tiež málo zarábal. Ale to mohlo byť tiež tak 14 rokov som mal asi. Keby si začínal od nuly na Twitteri bez followerov, aké konkrétne kroky by si robil pre prvých 7 dní? No hovorím, pre followerov na Twitteri ja som robil to, že som dával zadarmo value, takže ono to zadarmo value, aj keď robíte pre klientov, aj keď chcete followerov, aj všetko, však to vidíte aj na Instagrame, že comment free and I will send you my PSD pack. Takže tieto veci ja som robil aj na Twitteri, aj na Instagrame, na to, aby som si aj nabral nejakých followerov, lebo ono vám komentujú, vám to vybuchuje, takisto aj na Twitteri. Spravím vám zdarmo, pošlem vám zdarmo
čo ja viem, outreach systém, ktorý používam a za follow a koment. A vám ten post začne blow-upovať, začínajú vám dať follow, trošku vám zvýši sa ten trafik na Twitteri a popri tom postujete thumbnaily alebo čokoľvek, čo robíte, keď robíte edit, keď robíte toto, mm, ja neviem, ghostwriting, hoci čo, kamaráta mám, čo robí ghostwriting a presne cez Twitter closol väčšinu klientov, lebo tam je ten biznis, to je proste business social media. A proste len postoval, ako píše ten ghostwriting, povedal, čo robí. On robil posty o tom, kde vysvetľoval, čo robia ľudia zle a ako to robiť správne. Takže postujete výsledky, hovoríte, ako to robia zle, hovoríte o tom, ako to robiť správne. Takéto posty by som dával na Twitter, reálne dávať value niekomu. Lebo keď tam postnete, neviem, nič, tak ich to nezaujíme, nebude to nikto lajkovať, nebude to saveovať a takisto aj na Instagrame. Keď vy postujete fakt, že funny reelska, nebudete mať ani dobrých followerov, ale keď budete postovať reálne reelska, ktorí dajú value tomu, kto to pozerá, tak je väčšia šanca, že vám dajú follow alebo si od vás čo kúpia. Takže postoval by som s niečím, čo im dáte aj nejakú value. Mm, koľko to som čítal? Myslíš, že tohle dá aplikovať do editu? Pretože tam je to zložitejšie, treba s tou free ukážkou, že jo, pretože potrebuješ raw video. Jasne, že tak Skellig, ty práve máš dosť veľa zeditované, že mám pocit, že ty nemáš aký mať problém, že jasne, že dáš do editu. A to som tu presne aj hovoril, že to, čo ja tu vysvetľujem, tak sa aplikuje úplne do všetkého viac menej. Čiže to tie sociálne siete aj všetko, že tam máš zase ten positioning, že musíš mať správny, budeš outreachovať, len budeš outreachovať zahraničných youtuberov, vysvetlíš im, čo robia zle, čo môže robiť správne, jak im pomôžeš a ty free video môžeš spraviť reálne. Ty keď spravíš niekomu veľkému free video, tak už môžeš hovoriť, že si s ním pracoval a už to je zase ľahšie, lebo už máš prvého zahraničného klienta. A už aj hen toho closeneš ľahko, lebo ty už máš nejakých experience na československom. A ty môžeš aj povedať, že ti editnem fakt, že trial 30 sekúnd. Že to zase nemusíš až tak overthinkovať. To viem presne, že robia niektorí editori, že zeditnú ti 30 sekúnd zadarmo a keď sa ti to nebude páčiť, tak nemusíš nič robiť. Alebo tak. Ale na 100%. To, čo všetko tu hovorím, normálne ľahko aplikuješ do toho editovania tiež. Ktorý tam bol najviac zložitý, ktorý si kedy robil, alebo ti zabral najviac času? Myslím, že teraz tento, čo som robil, to bolo pre Tylera Blankarda. Robil som mu tento thumbnail a dosť dlho mi trval spraviť toto všetko. Aj keď síce je tu AI aj všetko, ale AI toto vysvetliť je trošku zložité a ešte aby to spravil presne v takom composition, ako ten klient chce. Takže tento trval asi najdlhšie teraz. Prihláste sa klidne o slovo. To už to nič. Vadí ich striha pro miliónové kanály Čech. No však všetko toto, čo hovorím, tak ľahko budete predávať pre miliónové kanály aj zahraničné. No. Koľko DM treba denne poslať a aký reply rate je reálne dobrý. Ja si myslím, že DMs poslať za, povedzme za deň, asi nejakých 25, ale ono tam je, viem, že je dobre si spraviť aj navyše, napríklad keď e-maily posielaš, tak si sprav úplne nový účet, nech ti to úplne, že trošku si warm-upni účet, že keď spravíš úplne nový, tak ti to môže zablokovať. A neviem, či aj Instagram a Twitter tam nemá niečo, že posielaš moc veľa správ takých istých, tak si dávaj pozor, trošku to meň tú správu, nech ti ešte nezablokujú účet, lebo keď už má nejaký ghostban, tak už moc outreachovať nebudeš. Ale ja hovorím, že takých 25 za deň je dobré. A reálny reply rate, tam není správne číslo. Lebo hovorím, tu, čo som ukazoval toho chalana, tak povedzme, že fakt on poslal, teraz robí 4,5, ale on poslal 200 outreachov, kým closol prvého klienta. Takže reply rate mal fakt, že malý. Povedzme, že mal reply rate 2%, ale podarilo sa mu toto, takže reply rate, neviem, no. Keď už niekoho dostaneš do toho callu, tak už to potom ľahko closeneš. Ako by si na začiatku outreachoval pri editovaní? Keď ešte nemám portfólio so známymi osobnostiami, prípadne ako setupnúť lákavý profil na Instagrame. Tak outreachovať pri editovaní, tak zase ono určite, tak jak pri thumbnailoch sú youtuberi aj zahraniční, ktorí nemajú dobrý ten edit. Že napríklad keby povedzme, že niekto robí IRL, fakt že content štýl, že to potrebuje fast-paced editing štýl, tak oni to niektorí na tom YouTube nemajú to správne, majú editora za 20-30 eur, povedzme, že fakt nejakého zlého, tak ty im vysvetlí, že čo ten edit dokáže spraviť. Ty zase nepredávaš ten edit, ty môžeš predávať to, že im udržíš väčší average view duration, či ak z toho hovorí, alebo takže ty zase budeš predávať niečo, ty nepredávaš edit, ty budeš predávať to, aby si udržal tých ľudí na tom videu, aby to malo potom, aby to púšalo viac do toho algoritmu a tak. Ty im zase vysvetlíš
to, že im chceš priniesť viac peňazí, že nejdeš im editovať video. Takže zase leaduješ s tým value, takže pri editovaní je to isté, len ten value je iný než pri thumbnailoch. Chceš im povedať trošku iné slovíčka, že nebudeš im hovoriť CTR, ale povieš im napríklad to AVD, ten Average View Duration. A keď nemáš portfólio, keď nemáš vôbec žiadne portfólio, tak robíš všetko zadarmo. To je úplne, že to nemôžeš čakať, že nejakého klienta closeneš, keď nemáš ani vôbec nič. Zadarmo, pýtaj si v kľude, napíš nejakému youtuberu, nikdy nevieš, že pošli mi prosím raw video, napíš niekomu doma na Instagrame 2000 a na YouTube majú 200 000, oni ti odpíšu na 100%, že chcem ti editnúť video zadarmo a keď sa ti to bude páčiť, tak spolu môžeme spolupracovať, aj keby nič z toho nemáš, máte editnuté video pre niekoho známeho na tvojom portfóliu, to bude vyzerať dobre. Keď si teba ľudia spájajú so známymi osobnostiami, že tam máš thumbnaily pre známych ľudí alebo edity pre známych ľudí, tak zase od teba ľahšie kúpia, lebo zase seba pozicionuješ medzi tých top creatorov. Takže zadarmo proste rob, keď nemáš portfólio. A lákavý profil na Twitteri. Ja mám pocit, že aj Twitter, aj Instagram je dôležité, ja neviem, mať tam fotku tváre. Veľa ľudí tam má nejakú fotku úplne blbosti nejakej. Keď tam máš fotku tváre, tak automaticky máš pocit, že toho človeka už poznáš. Je to podľa mňa strašne dôležité aj na Instagrame, aj na Twitteri. Potom mať na Twitteri, ja som si tam dal nejaký proste výsledok klientov a ja tu mám ten tréning, ale ty tam máš proste, napíš tam, že helping YouTubers s tým a s tým, alebo niečo proste jednoduché, nepíš tam veľa vecí a keď máš nejakých predošlých klientov, skôr tam napíš, že worked with a dáš tam pár tagov, napríklad 3 klientov alebo také niečo, čo ťa zase positionne nejako vyššie. A Instagram je to isté, tam proste napíš, čo im ideš dávať do toho bia. Profilovú fotku, podľa mňa tvár je najlepšie, čo môžeš mať, že nemáš tam fakt, že svoju mačku, alebo nejakú, ja neviem, čiernu fotku. Tak to je podľa mňa dôležité. A tak máš lákavý profil už automaticky vybudovaný a ten Instagram aj Twitter bereš stále ako svoje portfólio, že keď to niekto otvorí a uvidí tam hneď ten value, čo dokážeš ponúkať, tak oni to poskrolujú a vidia, že to robíš, či robíš editovanie fakt toho copywritera alebo thumbnaily. Takže tak by som aj Instagram, aj Twitter pozeral sa na to. Jak si prešiel z low paying klientu na high paying, co byl konkrétny moment nebo zmena? Tak to som presne tu hovoril, že ja som prešiel z tých low paying na high paying tak, že som si povedal, že musím spraviť ten change, prejsť z toho, že robím pre československých, že začnem robiť pre zahraničných youtuberov. A už potom som začal zisťovať, ako tých klientov closenúť, ako sa správať na tom sales call, ako spraviť správny outreach. A to som len skúšal. Proste stále som nejako menil ten outreach. Ja som mal kamaráta, čo robil copywriting, takže ja som strašne vďačný za ňo. A on mi pomohol napríklad spraviť pár mailov a tie som posielal. A niektorí youtuberi fakt odpísali, tak som bol šťastný a už som si budoval to zahraničné portfólio. A už keď som mal jasné, že portfólio zahraničné, tak už ľahko closeneš high-paying klienta, keď im ukážeš aj výsledky a pracuješ s veľkými youtubermi, tak už proste tam vidia tie familiar faces a ľahko closeneš high-paying klienta. Jak dlho deláš náhľad průmerné? Jestli bys to rozebral, jak dlho, asi nejaká analýza pak treba úpravy a podobne. Tak povedzme, že analýza, ja mám pocit, že už tým, že to mám viac menej tak v hlave, ja už som toľkokrát videl všetky thumbnaily, toľkokrát videl outliery aj všetko, že analýza mi už trvá krátko, ja už mám v hlave viac menej, hneď pošlu title, už viem, čo spravím. Takže občas mi to trvá 5 minút, občas 20 minút, keď to je niečo fakt, že nové, tak si chcem popozerať, že ak to funguje práve v ich kontente. Takže vyhradil by som si povedzme, že nejakému človeku, čo ešte nepozná tie outliery, čo je 30 minút, že keď predávate teda svoju službu už s tým, že im chcete pomôcť aj reálne spraviť outlier a idete robiť analýzu, tak asi 30 minút času na to. Thumbnail povedzme s AI-kom spravíte za hodinku. Mne trvá priemer asi hodina. Možno 2 max. Záleží, jak moc ťažký thumbnail, ale mám pocit, že asi hodina mi trvá thumbnail. A úpravy a podobne. Snažím sa mať klientov, ktorí úpravy nechcú. Môžem si to, proste mám veľa klientov, takže keď mal som klientov, ktorí boli strašne nároční, nitpikovali, maličkosti chceli zmeniť, tak som si to fakt potom narrowal down iba pár klientov, ktorí nechceli veľa úprav, aby to bolo pre mňa ľahké. Ja som stále robil dobre thumbnaily, mal som dobre na Instagram a časovo som bol stále efektívny, takže povedzme, že všetko dokopy, povedzme priemer hodinu a pol na thumbnail. Ako postupuješ pri tave?
No to som presne hovoril, najprv nejako analyzujem nejaké predošlé tie outliery, spravím nejaké skeče, ukážem im, čo by podľa mňa fungovalo. On si vybere, ktorý sa im páči ten klient, spravím ten thumbnail a potom už robíme revisions. Ono to je celý tento systém takto. Tam je hlavné proste spraviť ten initial, ten sketch najdôležitejší, lebo už teraz AI-kom, teraz skôr je dobrý človek, čo pozná tú strategy, než človek, čo vie dizajnovať. Dizajnovať už je čoraz viac ľudí vďaka tomu AI-ku, takže musíte vedieť reálne, ako toho človeka predať na to, že chcete mu získať viac tých zliadnutí. Takže ja postupujem tak, že fakt, že analýzujem nejako, zistím, čo funguje, spravím nejaké skeče, podľa čoho by na to video mohlo fungovať a potom už spravím thumbnail a už upravujeme. Koľko času som si venoval získaniu klientov, keď si začínal? Ako to vyzerá teraz? No keď som začínal, tak som venoval všetkým čas iba získaniu klientov, takže som robil free thumbnaily, e-mailoval, postoval na Twitter, postoval všade, čo sa dalo, posielal som im to do Twitteru, posielal som to do e-mailu, ten thumbnail, čo som spravil, poslal som mu to na Instagram, všade sa dalo, tak som proste tú svoju prácu poslal, až kým som niekoho neklozol. Takže predtým všetkým čas proste išiel s klientom a teraz, keď už mám ten personal brand, keď si vybudujete ten, tak už klienti budú písať vám a už nemusíte outreachovať. Byli zminované túly? No túly, môžem rovno povedať, ja používam myslím, že Photoshop, potom používam ten One of Ten, to používam na tie outliery. Ja si tuto viem pozrieť hociaké outliery, takže povedzme, že by som chcel nejaké video, neviem o niečom, tak tu si to napíšem a tu mám outlier, si nastavím potom, koľko chcem mali subscriberov a tak a vidím, čo fungovalo na ich kanále. Takže keby robím, ja neviem, explain rarest of rare case a mám tam, chcem tam mať Indo, tak vidím, že toto fungovalo, ale to 9,7 krát, no. Toto mi moc dobre neukazuje práve teraz. Ale proste vidíte, že napríklad tranzitiony fungujú, ale ono to je fakt konkrétne podľa toho, čo hľadáte, to vyhľadáte a čo nájdete. A potom tu máte jasné, že tie idea generator, thumbnail generator, ja to používam na to, keď chcem nejaké trošku dopomôcť s nápadmi a tomu nakreslíte a spravím vám to thumbnail a potom to ešte doupravujem. Takže používam toto. Áno, v ten, potom používam Freepik. Freepik, to používam na Nanobanana, tak asi tí, čo poznáte Nanobanana, tak viete. Tu generujem ďalšie úpravy, že napríklad tu som tomu hovoril, nech zmení to jedlo, alebo som tomu povedal, nech zmení svetlo, alebo mi to dalo tváre takéto, tak som povedal, nech to tváre dá preč a ja som tam dal potom tváre klientov a to som chcel ešte upraviť, takže Freepik používam. A potom používam Photoshop a to je asi všetko. To sú moje túly. Čo by si dnes urobil inač? Čo by si dnes úplne nerobil, aj keď to väčšina thumbnail designerov stále robí? Nerobil by som čo? To neviem. Veľa thumbnail dizajnerov proste stále stojí pri tom štýle 2016. Teraz proste fungujú také viac authentic thumbnaily, že proste to pôsobí ako screen grab z toho YouTube. Ale tak stále to záleží na štýle, keď niekto robí coaching, tak tam potrebuje mať nejaký text a tak, ale nepáči sa mi thumbnaily, kde stále ľudia robia glow thumbnaily a také veci. A veľa thumbnail dizajnerov proste stále si myslí, že keď bude postovať na Instagram a postnú jeden thumbnail za deň, za celý týždeň, že budú mať nejakých klientov a potom sa čudujú, že nemajú klientov, keď preto nič nerobia outreach a nič nezistujú. Takže to nič. Čo si za text si posielal ako outreach? Vieš čo, to by som asi teraz už neukazoval, lebo to... Ja som sa potom pýtal kamaráta, nebolo to úplne najlepšie, ale môžem teoreticky vám to ukázať a poviete mi, alebo môžete sa pozrieť na to, však otvorím vám to sekundu. Ale mám pocit, že aby som to zmenil. Není tam reálne povedané ten value, aký im ponúkam. A každý outreach, čo už som robil, keď som tomu začal chápať, tak bol personalizovaný. Že som im povedal, čo robia presne oni zle a čo by som im zlepšil. Keď ty pozieráš general outreach, tak tiež nemôžeš čakať. Ty keď napríklad povedzme, že tvoj klient práve dal post na to, že má s frajerkou nové dieťa a ty keď ako prvé vete spomenieš to, že congrats on the new baby, tak oni hneď sa cítia vypočutí alebo cítia sa tak, že fakt si spravil nejaký svoj research a tak, že to... Ale ty keď im pošle, že hneď prvá veta, že what's up, I make thumbnails for 8 years, I will make you best thumbnails in the world, I make best thumbnails and I work with... Neviem, proste keď začneš bláboliť o sebe, tak ten klient nebude mať záujem. Takže text, ja vám môžem ukázať teda tento môj, ale ja robím všetko personalizované, že mám pocit, že zbytočne budem teraz ukazovať tento presne, ale tak ukážem vám ho. Tu sa môžete screenshotnúť.
Ale proste tiež som to napísal, že offering to do a free sample, zase leadujem s tým value, čo hovorím celý čas, aby videli outcome mojej práce. I love your content, I believe we can collaborate to create original and fire-looking thumbnails, they will get more views and clicks. Toto proste by som takéto tie bláboli už až tak moc nepísal. Trošku by som sa s tým pohral, ale jasné, že stále leadovať s tým value, potom namiesto tohto by som tu skôr povedal, čo robí zle, jak by som to zlepšil, a takým vecom by som sa skôr sústredil, než tam zase bláboliť o sebe. To nikoho nezaujíma. Jasné, že trošku o sebe povedať, alebo skôr povedať, keď už o sebe, že s akými klientami pracuješ. Takže toto by som dal k teda outreachu. Tu si chcel screenshotnúť, tak si screenshotol. Dobre, čo za textov som prečítal, súhlasím, profilová fotka s obličejem je strašne dôležitá a lidi to podceňujú, len pretože sa stydí, nebo sa mi nelíbí. No, fotka svoja je strašne dôležitá podľa mňa. Ako ja mám pocit, že keď som mal profilovú fotku, ja som mal voľakedy R-ko ako logo, tak som mal oveľa menej replies na Instagrame, na Twitteri, než keď som tam začal mať reálne tvár. Že je to také, proste, dal by som to tam. To na 100%. Koľko percent tvojich klientov prišlo z jednej konkrétnej veci? Diam, virálny tweet, referencie. Čo ja viem? Toto je moc... To ja som není toto nejaký analista, aby som vedel, odkiaľ prišli. Proste najväčšie percento mi prišlo, keď už som mal vybudované veľké meno, že som mal veľký Instagram, veľký Twitter a už mi začali písať, tak vtedy som mal jasné, že viac ľudí, čo mi prišlo, než keď som poslal outreache. Čauko, rád by som vedel, ako si z začiatku riešil tú právnu časť veci, či Daniel alebo nie, prípadne ak by to nejako prešlo klientom divne, či im to nevadilo. Vieš čo, ja som to mal na začiatku najprv cez maminu a potom teraz už jasne, že ak som mal 18, tak som si založil živnosť. A normálne spravíš faktúru, pošleš im thumbnail, dáš tam 200, čo všetko a hotovo. To je všetko. A keď nemôžeš, tak sa opýtaj rodičov, nech ti pomôžu spraviť. Tam normálne takto to spravíš. Čo by si dala v momente, kdy tvoje náhled sú S-tier, ale nemáš moc klientov a ďalej pro CSS scénu. Začal by sa fokusovať marketing, brand nebo outreach? Asi outreach, aby si mal tých klientov začiatočných zahraničných. Keď closeneš nejakú zahraničnú, tak už ľahšie sa ti buduje portfólio a ľahšie už potom môžeš postovať zase Instagram, Twitter, ale fokusuj rovno na všetko. Proste buduj si brand a outreach. A ten brand si buduješ tým, že robíš outreach a ukazuješ výsledky napríklad. No, áno, v tom nápady, freepik, generovanie Photoshop Core, no. Zaznám, bude to, nie otázka na mňa. Požiadaš custom domén na vlastný e-mail? To... Nemám nič, toto je... Neviem, no to... Nemám, ja mám normálne gmail.com. Mám obyčajný e-mail, to nemusíš takto overthinkovať, proste to jednoduchšie, nech si myslíte, to je proste len celé outreach, budovať ten brand a dávať tým klientom tú value, čo chcú. Jak filtruješ klienty, aby si vyhnal ten low quality, ktorý len stráci čas? To proste musíš s nimi pracovať a vidíš, keď už máš veľa klientov, tak už to postupne prefiltruješ. Ja som mal proste veľa a videl som, že niektorí proste nitpickovali, chceli strašne veľa revisions a všetkého, tak som si povedal, že na tom svoj čas ja nebudem wastovať, keď môžem robiť za také isté peniaze pre niekoho, kto ten thumbnail ocení a spravím ho za hodinu. A vie, že proste robím to s tým, že sa do toho vyznám. Ťažké otázky. Ne, však v pohode, len to je fakt také, že no, nemusíš nad tým tak overthinkovať. Fakt, že je to ľahšie, než sa zdá. Len do toho musíš dať fakt, že veľa roboty. Dobre. No právě jsem chtěl říct, no, že tady i dle těch otázek, co se lidi ptají, takže to fakt zbytečně asi jako overthinkujou kolikrát, ale prostě stačí se často vrátit jenom k těm klíčovým věcem a říct si prostě, že ty potřebuješ dodat nějakou hodnotu a za tu hodnotu ti pak lidi jsou schopni zaplatit peníze a jako hotovo. A pak už prostě se zkrátka musíš prodat, no. A když chceš hodně peněz, tak musíš prodávat lidem, kteří mají hodně peněz, což nejsou Češi ani Slováci. Presne tak. Treba zahraničných. Ale ešte, keď už som teraz, na rovinu poviem, že keď už teraz mám týchto veľkých klientov, tak sa ku mne vrátili nejakí československí a zaplatili moju sumu. Jasné, že to je 1%, ale už som robil teraz aj so slovenskými a zaplatili mi veľa. Čo som nečakal, že sa dá, ale ako náhle už pracuješ s takýmito velikánmi, tak oni chcú už thumbnail od teba a už to zaplatia aj vtedy, takže keď už tam máš vybudované nejaké meno, tak už ti zaplatia aj tí československí, čo som nevedel, ale dá sa to. Už není žiadne otázky. Tak niekto, keď tak sa môže aj pripojiť, že rozprávať, keby chcú z audience.
No, teď tam padla jedna otázka, jo, teď nevím, jestli jsi na ní A odpověděl. co konkrétně říkáš klientovi, když chce něco, o čem víš, že nebude fungovat? Keď je tam niečo, čo ja viem, že to nebude fungovať, viem, že bola, kedy som proste spravil, čo chceli, aby som dostal tie peniaze a bolo mi to jedno. Ale teraz im vyslovene poviem, že to proste je blbosť, čo chcú robiť, ale kvôli tomu, že mi záleží na tých klientov, že mi platia veľkú sumu, tak im to proste, ak to není volačo úplne, že extrém, ťažšie, tak si vypýtam viac peniazy, ale proste spravím to, čo chcú, vypýtam si peniaze navyše, spravím ti to tak, ale normálne na rovinu poviem, že to fungovať proste nebude a spravil by som to takto. Ale jasné, že keď to je ľahký úprava, tak mu to proste len spravím, keď to je zmeniť text aj na hovno, tak mu to proste spravím s tým textom, ale poviem mu stále, nech to dá do A/B testu a dá tam ten môj, čo som tam dal na začiatku ja. A keď to je fakt, že i nový thumbnail, tak si vypýtam peniaze navyše, spravím toto, jak on chcel, ale vyslovene mu zase poviem, že proste podľa ma to nebude až také dobré, jak mohol byť to ten, čo som spravil ja. Takže to, keď takto by som riešil revisions. Peska, tak jestli někdo chcete poslední čas na poslední otázky, nebo se můžete přihlásit tady o slovo. Hoci kto. A co ty, jak si vzpomínáš na Fortnite thumbnaily, ty, já si to taky pamatuju ty časy. Že to bolo asi najlepšie. Vtedy to bolo proste život bez problémov. A bez toho, že som nerozmýšľal sa nad peniazmi, no. Ja by som sa radšej vrátil do toho, ale keď už to je teraz takto biznisové, tak jasné, že teraz sa mám lepšie, keď už si môžem kúpiť, čo som chcel. Tedy som si kúpil Fortnite skiny. Ani to som nemohol. Lebo som z toho moc nezarobil. Prostě mega si tě pamatuju na Pelko Dezena. No. To si to všetci robili srandu. Ten Skyler, mini huty mi hovorili Pele. A stále srandu robili, si pamätám. Ja som bol šikanovaný vtedy. Ahoj Martin. No počúvam ťa. Proto, no, mohl bych mít otázku. Třeba když jsi ještě neměl vybudovaný ten osobní brand a kolik si hodin jako denně pracoval, že, aby ses na tuhle úroveň dostal? Tak ja mám pocit, že vtedy som pracoval ešte viac než teraz. Teraz pracujem, mám pocit, že aj menej, ale zase čo sa týka thumbnailu, teraz sa sústredím na iné veci, že robím ten kurz napríklad, že učím tých študentov, tak teraz strašne veľa času mi ide do toho. Že im vysvetľujem, ako majú trošku upraviť ten outreach, ako napríklad, ja neviem, proste mám tam tú skupinku malú ľudí a im vysvetľujem, že ako sa zlepšovať a už sa až tak nesústredím na thumbnaily. Ale keď som pracoval, tak ja som fakt došiel zo školy a robil som, čo ja viem, do 12. a potom som išiel spať a išiel do školy a potom som sa zrobil. A robil som aj keď som v škole bol. A čo viem, poslal som nejaké outreach, mal som nejaké, neviem, toto maily som poposielal. Počkajte, máme novú web stránku ináč. Takže tady nie. Můžu se zeptat, kolik to bylo třeba v průměru hodin? Tak povedzme, že ja neviem, prišiel som domov ja neviem, o 3. a fakt, že ja som medzi tým proste len jedlo mal alebo volačo a občas som robil fakt, že do 12. takže to mohlo byť, ja neviem, čo to je koľko, ja neviem, či o 7 hodín som mohol, keď počítam to s tým jedlom, 6 hodín. Neviem, fakt, že čo som došiel domov, tak som proste robil. A jasné, že nebol som na seba až takýto tvrdý. Mal som také dni, kedy som fakt, že grindil, niektoré dni som trošku menej, že som išiel do fitka, alebo že som išiel von. Zase akože nemôžem hovoriť, že som fakt, že grindil, ale akože mal som také hlavne doby, že som robil fakt, že jak som prišiel domov, takže v kuse. Len som posiel outreach aj v škole, som robil thumbnail, v thumbnaili som si spravil v škole a potom, ak som došiel domov, tak som sa sústredil na outreach alebo na ten brand, alebo že som trošku na Twitter sa venoval, na Instagram, alebo že som robil tie zadarmo remakey pre tých youtuberov, ale to som proste mal čas, či to bolo v škole alebo doma, tak som proste robil, aby som sa vybudoval sem. Okay. A ještě bych měl jednu otázku. Jasne. V jakou dobu by si založil agenturu? Jakože třeba si někdy už na začátku tvé kariéry nebo až v té pokročilé fázi? Vieš čo, no, podľa mňa agentúra je asi to najlepšie, čo môžeš mať. Keď sa ti to podarí na začiatku, tak super. Ty keď dostaneš, to je, proste agentúra je taká, že ty reálne, ty keď trošku rozumieš tomu YouTube, ak to vieš predať tomu YouTuberovi, tak ty si rovno môžeš zobrať nejakého dizajnera, čo je 10-krát lepší než ty pod seba
a vysvetliť, ukázať mu jeho portfólio, ty tomu youtuberovi vysvetlíš, jak to funguje, ty si viac menej ten, čo closene ten deal a ty už budeš len outsourcovať tie thumbnaily, takže agentúru môžeš startnúť aj teraz a reálne, že z no knowledge. Takže aj keď nevieš thumbnaily a chceš robiť thumbnail agency, tak reálne ty môžeš startnúť agency s tým, že nevieš nič a môžeš si, keď dokážeš closenúť klienta za 400, tak môžeš si hirenúť mňa za 300 a zarábaš za thumbnail. Ale jasné, že keď si closeneš klienta za 300, 200 za thumbnail, tak nájdeš aj dizajnérov, čo spravia za 50, len s ním musíš vedieť dobre vykomunikovať, to aby ti za tých 50 eur spravili tak, aby to bol fakt worth tých 200 eur. Ale ja osobne som pár akože veci outsourcujem, že pár vecí dávam nejakému chalanovi alebo tak, že nech to spraví za mňa, ale väčšinu času sa snažím robiť ja, nech to je fakt tá kvalita, o ktorú chceli, nech majú fast reply, lebo sa mi stalo čo, že som mal dizajnera pod sebou a neodpisoval na čas, alebo proste len ak som napísal, neodpisoval 6 hodín. Ja už som to potreboval mať. Chcel som od neho PSDčko, aby som to upravoval. Takže s tou agentúrou je to o trošku zložitejšie, hlavne pre mňa, keď ja to predávam cez svoje meno a dávam tam, ja chcem tú kvalitu, čo mám ja. Ale agentúru môžeš kedy chceš, ak som hovoril, že aj z 0 knowledge o thumbnailoch. Akože dizajnersky. OK, to mi celkem pomohlo. Ještě bych měl poslední otázku a třeba co reálně ty prokliky zvyšují u těch thumbnailů, například maximálně 3 elementy nebo jako emoci vyvolat v tom člověku. Ja neviem, ja práve toto presne zistujem, že podľa toho, na aký kanál robím, práve pri týchto, že pozerám tie outliery. Že ono je to strašne špecifické, že ty keď robíš s MrBeastom, tak určite to bude iné veci, že tam proste chceš inač, ty chceš napríklad toho viewera, aby cítil fakt, že nejakú curiosity v tom, že fakt toto spravil, alebo že wow, toto ma zaujíma, že chce na to kliknúť, že je to iné, než keď napríklad túto pre coachov, tam proste máš úplne iné faktory, na ktoré pozeráš, aby to zvýšilo tých views, ale to na špecifický kanál si vždycky pozri outlier z toho kanálu. Takže čo môžeš použiť ten view stats a vieš, že robíš s tým, čo viem, Ben Azelard a môžeš popozerať fakt, že jeho, čo viem, najznámejšie videá, daj si most popular, potom si môžeš pozerať similar canals a potom napríklad podľa toho title I built a secret room in mall, tak pozrieš, že čo sú outliery, že čo tam, na čo tí deti ťukajú. Ty proste sa snažíš rozmýšľať, jak ten jeho, ja neviem, ten viewer. Takže keď to je napríklad detský content o, čo ja viem, že scary hide and seek, tak sa ho snažíš pravdepodobne proste vystrašiť, nech proste povedzme, že robíš kanál pre detský kanál, thumbnaily pre detský kanál, tak si môžeš predstavať fakt tak, že decko sedí na gauči s mamou a majú potvorenú telku a že proste decko kričí, že klikni na ten. A proste, že vždy sa snaž rozmýšľať ako tí ľudia, čo pozerajú ten typ kontentu a pozri sa, čo funguje podľa outlierov. Toto je proste, práve tento content tu sa proste všetko kopíruje, že je to úplne iné než toto, že ináč tie outliery fungujú, no. Není tam nič, že špecifické, že čo by to zvyšovalo, ale určite, že nerobiť thumbnaily, čo sú overcluttered, že tam nedávať až moc veľa vecí. Potom jasné, že čo len 3 elementy, že maximum, že nech tam není toho veľa. To sú také úplne, že basic. A potom, že dobrý kontrast a také veci. To sú také najzáhľadnejšie, že nedáš tam, keby ja napíšem namiesto ibex gone, napíšem, že how to get all ibex gone with one aperture point message ibex disappear. Tak na to asi nikto neťukne, než keď dáš proste jednoduché a hneď to je straight to the point a chcú proste tento výsledok, chcú proste odstrániť ibex. Je to tu ukázané aj obrázkom a chápeš. Proste snaží sa to spraviť čo najjednoduchšie, aby to za tú sekundu dokázali pochopiť a zaujalo ich to, alebo vybudovali nejakú tú curiosity. Okay, to mi hodně pomohlo. Ale to bude asi všechno. Díky za to, že jsi mi odpověděl mé otázky. Yes. Jasné. Tak dám tady prostor někomu jinému. Čus. Jasné, čauko. Aj keby ste chceli hoci do, aj keď nerobíte thumbnaily, tak neviem, či editori, hoci kto, čo robíte, tak môžem nejako skúsiť pomôcť tým, čo som sa ja naučil za tú dobu, čo som robil chyby. Tak keby ešte niekto chcete, tak sa nehambíte, normálne sa prihláste a skúsim.
Dobre, ešte dáme prostor tak na poslední 2 otázky, protože vidím, že 2 borci píšou teďka do chatu. Áno, okay. Já se bojím, co padne za otázku tady. Hidden Gaunera píše už asi 3 minuty tam. Ako sa máš? Dobre sa mám. Vy sa máte ako? Ako sa máte vy? Myslíš, že je dobré ako editor spojiť sa s thumbnail designerom a ponúkať nejaký balíček? Čo asi to bude trošku ťažšie closenúť toho klienta, keď mu už začneš ponúkať celý toto, než keď mu ponúkaš iba thumbnaily. Keď má zlý thumbnail a editor, tak jasné, že celý balíček je super, ale keď má zlé iba thumbnaily, tak ak mu ty chceš ponúknuť celý balíček, že áno, idem ti robiť thumbnaily s editom, pritom editora má úplne dobrého. Že mám pocit, že to je trošku ťažšie toho klienta closenúť. Ale keď máš napríklad kamaráta, čo edituje, má klienta, ale ten jeho klient má zlé thumbnaily, tak potom super, že sa spojíte a povieš tomu klientovi, môžeme ti zlepšiť aj thumbnaily a ponúknuť mu balíček tým pádom. Asi tak by som povedal. Rešpektorovič, ďakujem. Snažím sa. Kam máš plánuješ škálovateľnosť agentúry? Ty sa celkovo vidíš treba za 5 let s tým, aké momentu máš teď? Kde sa vidím? Asi sa mám dobre. Proste si žijem život. Nejaké Lambo. Čo ja viem. Proste bude dobre. Na Bali. Asi na Bali ne. Vieš čo, keď som bol aj v tom Thajsku, tak proste sa tam necítim ako doma. Chcel by som proste krajinu ľudí, čo sa tam cítim proste ako doma, že ma tam tak berú ako svojho. V Thajsku som sa cítil úplne taký, vieš, vyradený. Jasne no. Že na mňa tak aj divno pozerali občas, alebo neviem. Do hor ne. Hory sú na mňa není. Buď pri more, čože také, že neviem, alebo v kľude aj tu, ale nejaký penthouse proste pekný. A potom jasne, že dom. Jasne, že teraz keď som mladý, tak by som chcel proste prenajnutý penthouse, mať nejaké pekné autíčko a proste si teraz budovať čo najviac kontaktov a všetkého. A potom už to je iné, že potom už jasne, že dom, deti a také veci sa vidím o 5 rokov. Myslím, že je dobrý nápad to trošku na to closenúť klienta na videoklipy tým, že mu spravíš najskôr zadarmo klip. No akože to bolo parádne, že pôjdeš za ním proste len tak pred dom a zaklopeš mu, že máme natočiť klip. Ako toto videoklip? Keď nemáš žiadnu skúsenosť, tak by som písal každému a hovoril, že spravím ti zadarmo videoklip. A že proste spravím ti to brutálne, no. Na 100%. Zadarmo by som to robil. A keď už máš portfólio, napríklad spravíš pár reperom, tak už potom ti odpíšu, keď ti začnú spájať s tými repermi. To je podľa mňa to najlepšie, čo môžeš mať. Takže... Ale zadarmo videoklip mu asi nespravíš bez toho, aby si ten videoklip mal. Neviem, tá otázka je taká. Ale určite to zadarmo spraviť, čo vybudovať si portfólio, to je najhlavnejšie. Keď som všetko robil zadarmo na začiatku. Hlavne keď som sa chcel do zahraničného marketu. To som nič nerobil za peniaze. Ešte mám otázku, ako komunikovať s veľkým influencerom. 1 milión subs treba. Tak jak tým, čo má 10 000. Tam, keď začneš byť vystresovaný, oni z toho cítia. Keď cítiš, že není si confident tým, že mu ponúkneš 300 eur za thumbnail, tak to s tebou bude cítiť a neklozneš ho. Ty proste s ním komunikuješ, aby si mu nestrácal čas. No však to sa snaží aj pri tom 10 000. Ty mu chceš straight to the point povedať, áno, spravím pre teba to a to. A ja neviem, že tam ty tam nejdeš úplne, že neviem, aj keby som mu čo aj posiel lúmko, že nemá čas na call, že mu natočíš video, ako to funguje, tak nechceš mu natočiť 10-minútové video, natočíš mu minútové video, ako to funguje. Proste nestrácaš mu čas a tak. Fajná prednáška, analýza know-how a uznať, že prednásiš fakt dobre. Tak to neviem, ja som to som rád, teší ma to. Ešte som takto neprednášal, tak ma to teší aspoň, no. To je tak, no, vtipná vec, ja som mal teraz v apríli 16. som mal byť v Dubaji a prednášať o thumbnailoch na nejakej veľkej thumbnailovej, YouTubeovej, neviem, či to bolo nejaký mastermind. A na to som sa tešil, ale bohužiaľ v Dubaji museli to zrušiť kvôli tým bombám, či čo to tam bolo, tak sa to rušilo. A mal som presne takto prednášať, ale v Dubaji pred ľuďmi o thumbnailoch. Takže to by bolo úplne, že crazy už. Čo robíš, keď klient ghostne po prvom záujme? Máš follow-up systém alebo konkrétnu správu? Ja som, že follow-upy posielam, ono tak
nejaký, že by som tam systém mal follow-upový. Napíšem mu proste, že nejaký follow-up to v kľude si nejako vykomunikuje aj s AI-kom, nech ti trošku tomu podporí, že no follow-upy sú strašne dôležité. Ty mu pošleš správu, neodpíše ti, tak mu napíšeš ešte follow-up. Čo presne máš v tom school? Jaké know-how? Kdy konec prednášky? Tak to neviem. No tak ten school je taký main, ja mám ten inner circle taký hlavný, ale ten school, čak môžem to ukázať teda, keď už sme tu. Ten school mám toto. Tam učím hlavne také tie dizajnové, že Photoshop trochu, potom tu som mal call, kde som im zase niečo sa pýtali, vysvetľoval, potom Blenderová vec, že ako Blender funguje, potom ako získať klientov, tam je nejaké, neviem, či to tam je, no 30 minútové video, tam som vysvetľoval. To som bol práve v Thajsku na MacBooku. To je video. Potom tam AI-ko trochu, potom druhý mesiac tam idú trošku tak viac do detailov, ukázané, ako s tým AI-kom pracujem a s všetkým. A potom tam mám nejaké takéto vecičky. A to je také ten lacnejší tier. To proste mám za 50 eur a to je čisto pre takých ľudí, že proste chcú tak začínať ešte. Preto to volá Launchpad. Že je dobrý nápad na to. Aha, koukni do našeho DM History Crazy, jak se čas vyvíjí. Vy sa poznáte? Ne, já jsem si vzpomněl, že mi to jako tady ta přezdívka, že mi něco říká, ne? Jsem si tak říkal, že tak jsem si jako rozklikl profil a takže zpráva 2020, ahoj, nemáš model trávy do Blenderu. No, my sme robili thumbnaily, všetci I Love You, som robil thumbnaily, aj tu Georgie. My sme robili všetci Fortnite thumbnaily tu. No. To sme boli Fortnite dizajnéri. Dal jsem do chatu si asi přehlídl, jestli si pamatuješ MyBad server. Áno, Mej, však ja som s ním bol teraz, v Česku som bol za ním, sme sa Jo, tak? videli. My sme On doteraz dělá kamoši, no. ještě On robí teraz Facebook Ads a také on je akože goat úplný. hezky, On crazy. teraz robí fakt, že pre veľké firmy Facebook Ads a tak a akože strašne sa mu darí. Takýchto ľudí ja som s nimi stále v kontakte. Čak aj s Georgiom som stále v kontakte, aj s tebou, aj s I Love Youom. A to Dom Gus si pamatuješ? Donkus tiež, ale s ním sa nebavím, ten neviem, kde skončil. Aj ten Jacob a tak, oni už prestali všetci. Oni ani nerobia nič online, ale tí, čo robia, že sa s ním stále poznáte, proste George, to, čo tu máš, dám teba a ešte z voľakov, čo sme Mejva a tak s nimi sa stále bavím. To sú proste frajeri. No. Dobrý, A ešte, takže čo mám jo. v tom kurzu, tak no v tom druhom, tam zase učíme tie všetky také biznisové veci skôr. Tuto presne učíme, že ako tých klientov klozovať, tie sales cally a také veci, aby reálne zarábali volačo. Tak to len tak zhrňam. To bolo tak v rýchlosti, že to už mám také viac, že in-depth a že im pomáham jeden na jedného, alebo takže proste v koloch a že im presne poviem, čo robia zle, dobre, aby reálne mohli closenúť tých klientov, čo len za 2000 mesačne, lebo to není zase také jednoduché, ale jednoduchšie sa zdá. Čo by si robil, keď mesiac nezískal za jedného klienta? Čo by si zmenil ako prvé? Tak pozeral sa, kde to stagnuje. Keď mi nikto neliplavuje na cold outreach, tak asi mám niečo zle v cold outreach. Možno mám nejako zle spravený ten skript, zle píšem, možno mám zlé portfólio, možno mám zlú grafiku, proste postupne to fixovať. Spraviť sa lepšie portfólio, lepšie to. A keď už začnú replyovať na cold outreach a stále ich nejde s tebou niekto na call, tak ja neviem, tam môže byť zase iný problém. Keď sa bude niekto na call a neklozneš ich, tak zistíš, že nevieš closovať na kole. Takže ono tam, kde stagnuješ, tak to sa snaž vylepšiť a pozeraj si nové tutoriály na YouTube, alebo ja neviem. Ja práve preto mám hento, že tých chalanov, čo tam mám, tak ja z toho, čo mám ten svoj know-how, tak im rovno pomáham akože fakt, že ako to, čo zlepšiť v tom, čo stagnujú. Čo by si robil, keby nerobíš thumbnaily? Keby nerobím thumbnaily, tak asi OF-ko. Tvoje feedbacks by si predával. No, asi také niečo proste. No, aby som si mohol zase zarábať toľko, čo teraz, lebo už by neviem, ako ináč by som, no. Ale srandu si robím. Hoci čo by som robil, proste by som makal. Zas by som, neviem, robil nejakého content specialista, alebo by som sa fakt úplne full fokusol na to, že by som bol proste ten coach nejaký a vysvetlil by som AI-ko, hoci čo by proste, keby tam zaišli nejako, tak proste by som robil volačo také, ja neviem. Ale thumbnaily proste stále budem robiť. Proste tam stále youtuberi potrebujú thumbnaily. A treba len využiť to, že sú teraz thumbnaily, že namiesto 4 hodín to robím pol hodinu a zarábam teraz 5 krát toľko, čo predtým, lebo môžem spraviť 5 krát viac thumbnailov.
Presne tak hard work pays off a už děláte cokoliv, to môžeš, ja by som fakt čokoľvek začal robiť. Stále si viem vybudovať brand, stále mám nejaký skill, mám ten work ethic, takže by som si niečo spravil. Len youtuberi aj filmy, všetko potrebuje grafiku. Však ako grafiku áno, no, všetko potrebuje, ale asi by som, keby nerobím thumbnaily, tak iný typ grafiky ma nebavil, to sa priznám. Že povedzme, že fakt, že thumbnaily nemôžem robiť, tak asi by sa mi nechcel robiť postery alebo také veci, nebaví ma to. Fakt, že ma bavia práve thumbnaily. Čo si myslíš, že najpodstatnejšia vec vymasterovať okrem core skillu edit thumbnails? Najpodstatnejšie predať sa. To ani není o thumbnailoch, proste musíš vedieť, ako spraviť, ako sa predať tie cally, outreach, brand. To je úplne že najdôležitejšia vec. Tie thumbnaily sú viac menej vedľajšie. Ale thumbnaily, čo je najdôležitejšie, tak ja neviem. Proste remakeuješ thumbnaily, čo vidíš na YouTube, snažíš sa dostať na ten istý level a už potom vieš spraviť thumbnaily hociaké. Myslíš, na to úroveň sa dostať i v tomto roce, nebo i výš? Dá, však presne, keď na môj level sa chcú dostať, tak to presne to je to, čo tu ukazujem. Že tí chalani títo za 45 dní sa dostal už viac menej na môj, tako, keď za 45 dní sa dostal na 4300 za mesiac, už za chvíľočku už je aj na 10k. Proste close ešte pár takýchto return, on ešte v škole. Takže tých 4,5k proste zarobí s tým, že dojde domov zo školy a robí pár thumbnailov. A to sú retainery, takže proste neviem, no, že asi dá sa to určite aj tento rok. Tak hovorím, ja podľa mňa tento chalan, tento baláš do konca roka už dávno má 10k mesačne. Tým, jakým tempom ide. Lebo proste fakt robí, čo má. Outreach robí brand, robí všetko a už to ide. Všetko s jedným druhým. A to je chalan, čo robil proste pre Maďarov za 300 eur mesačne zarábal. Toto Jozef Titeč pre Čechov robil a Fuxik robil pre Polákov. A je tam aj, hovorím, tie Bolívia a všetko, takíto chalani sú tam. Z Grécka. A už poklozovali klientov za 100 eur mesačne a tak. Tá za 100 eur za thumbnail. Ale to jasné, že sa snažíme stále zlepšovať. Každý má iné to tempo a ne každý do toho dá toľko roboty. Niektorí spravia 100 outreachov a niektorí spravia 10. Ja už to neovplyvním, aj keď im stále hovorím, koľko majú robiť. Už to je na tom človekovi. Ja som iný, ja robím thumbnaily cez Premiér. No však ty si iný toto, frajer. Ty Roblox thumbnailíky. Ale však ty to ide, frajer si. Aké rozhodnutie ti prinieslo najväčší posun v klientoch, aj keď sa dalo riskantné? Ja si nechápem otázky. To neviem. Čo sa mi zdalo riskantné. Neviem. No asi nejaká crazy zmena. Tak ja neviem, že som na klouzovanie v klientoch, alebo že, ja neviem, že posun. No, že som tých klientov, čo aj začal klozovať cez koly, že to nebolo len také, že som im dobre pac, tu máš 200 eur za thumbnail. Keď ich klozuješ cez call, tak oni vidia celý tvoj proces aj ako funguješ a ľahšie ich klozneš. Asi takto. Neviem. Neviem, či chápem tú otázku vlastne. Či som to dobre zodpovedal. Editujem thumbnaily ako video a screenshot ten frame. No však, keď ti to funguje, však ty máš dobré views, takže super. Ale v Premiéri mám také efekty a tools, ako potrebujem na thumbnaily, tak som to spojil. Však už teraz aj podľa mňa, keby ten nanobanána máš ten free pick a píšeš tomu, čo chceš, tak ešte sa ti trošku zľahší. Dobre som povedal, tak potom dobre. Kde sú najlepší grafici sveta, od ktorých by si sa učil? Asi... No... Teďka ho posloucháš. Viem, že thumbnaily učí tiež aj Diltoma. On si pýta za ten kurz ale 500 až 1000 eur mesačne tiež, dá 1000 eur. Ale on učí thumbnaily. A ja mám pocit, že to, čo ja učím, je skôr pre dizajnerov. On učí, ako robiť správne thumbnaily, ako fungujú, ako si spraví tie thumbnaily. On má pekné thumbnaily. Takže keď sa chceš naučiť dizajnovo pekné thumbnaily, tak super, môžeš sem. A potom, keď sa chceš naučiť thumbnaily, ak robím ja, a ešte do toho aj ako sa predať ako dizajner, že to je reálne, že ten know-how, čo mám, ako closenúť toho klienta a všetkého, čo robím tu, tak potom aj mne, ja nechcem toto hovoriť, ale tieto dva ofery sú jediné o thumbnailoch. Diltoma a ja. Takže my sme takí jasné konkurenti. A na to, že Diltoma, on to má targetnuté aj pre youtuberov reálne, že oni proste len učia, ako robiť pekné thumbnaily, ako ich robiť správne. Ja už robím viac aj tie biznis veci. Čož to už je asi na človekovi. Keď chceš pekné thumbnaily, tak môžeš aj ku mňa jemu a keď chceš ešte aj biznis, tak môžeš ísť ku mne. Ja si to naučím. A
A však ale fakt, ja nechcem nejako toto znieť, ale podľa mňa toto je moja odpoveď. Přes swipe Keď si skill. začínal, to je swipe skill, no. Keď si začínal, tak mne príde, že si sa trošku inšpiroval od Dil Toma aj. Vieš čo, my sme s Dil Tomom, ja to nebolo, že by som sa inšpiroval, my sme obidva robili Fortnite thumbnaily, my sme sa poznali, my sme kamaráti, takže ja proti nemu nič nemám, že proste ja nech sa mu darí a nech aj jeho kupujú. A my sme spolu robili Fortnite thumbnaily v tom zahraničnom a potom sme spolu transitionali ešte k tomu aj na IRL thumbnaily v ten istý čas volá kedy. Takže my sme s Dil Tomom za dobre. To mám takého zahraničného dobrého kamaráta viac menej. A že ide likne chodidla? Mohol bych to po prednášce napsať do Dici, mám zájem o tvoj kurzen, mám nejaký problém. Ono, ty keď chceš toto, tak ono, tuto máš, ono, že apply a tam sa prihlásiš, tam dáš čas, aký chceš a tam v tom kole to máš. Takže keď chceš reálne, že máš záujem, tak to na tom redaypsd.com. A na school, tak to len no, proste dáš school a kúpiš o to. Díky za prednášku, Kena, dobrú noc. Dúfam, že som nejako pomohol. Som rád, že som vás videl všetkých. Že sa sem pripojili. Koľko je to taký priemer ľudí? Honzo. 25-30. Áno, takže bol som taký priemer. Jo. A že aj ostatné prednášky majú tak 25, áno? No a ono hodně záleží, jak se to vypromuje a Áno. tak. Ja aj tak, ja som než taký, ja mám zahraničných strašne, no. To asi... A Ďakujem teda, připojilo tak se som... pár lidí od sebe, jsem tady koukal, tady psali do chatu Áno? a kde to Tak to bude super. úplně vyklepaný tady? Nějaké Aha, tak nejmenovaný super, tak Oliver. sa rád. Ja hovorím, že na tí československí nepoznajú až tak. Že ja kam prídem, tak ma nikto nepozná viac menej. Len tak pár ľudí vie, že Jo, čo ma jenom ty pozná. si dělají ve swipe scaleu. Jasné, však swipe scale proste. Treba to tu ešte 6 krát poviem swipe scale. Tak to proste všetci vedia, že swipe scale. Dobrý, už stačí. No. Ja som rád, že sa pripojili. Ahoj Skelík, ahoj Jajinka, Firefly 25. Ja ťa poznám z IG už dávno, keď si fan robil, no však asi tí, čo ma poznajú, tak ja som rád, že Real One človek na SK Rado. Mám dovedu opicu do pokoje na Bali za tohle. Ty, ale tak ja ti tu promujem swipe scale a ty ešte si stažuješ. Swipe scale, proste swipe scale. Ty si tá opice. Dobre, dneska s týmito informácie za pár mesícov... Presne tak. Ako fakt ono, keď to lokineš, tak zarobíš jak nič. Tam na 100%. Už tu asi není žiadna nejaká otázka, že komu by som odpovedal, no. No, Neviem. Fairfox se ptal, co Áno, je swipe scale. swipe scale, no, tak teraz si to teda poviem. Swipe scale, no povedme to takto. Swipe scale, ja som tu je Richter a Tomáš. Postupne sa to roztvorí na ďalších ľudí. A ono to stále postupuje. Ja to ponúknem tebe, ty to ponúkneš ďalšiemu. Máme všetci letáčiky a postupne sa tvorí takýto tvar. To je swipe scale. Yes, to som ja. Tak, toto je ono. Swipe Tak, scale. to je správná fotka. To je swipe scale, no. Dobroš, mistře, tak díky, že jsi dorazil. No ja som rád, že sa sem pripojili ľudia.